tejto časti videonávodu si ukážeme, ako zostrojiť všeobecný trojuholník, pravidelný, nepravidelný trojuholník, pravidelný, nepravidelný útvar, rovnobežku, kolmicu. Takže najprv by sme všeobecný trojuholník, nájdeme si tretie tlačidlo, trojuholník a klikneme prvý bod, druhý bod, tretí bod a máme zostrojený trojuholník. Môžeme si zapnúť aj pomocníka. Trojuholník je určený 3 bodmi, ktoré sú vrcholy. Môžeme pomenovať. Si zopakujeme A, B, C. Keď sa dostaneme do neutrálu, alebo teda ukazovateľa, toto pomenovanie, aby boli mimo. Keď som v ukazovateli, môžeme s týmito bodmi aj hýbať, presúvať ich a tým získavať iné trojuholníky. Tupý trojuholník, ostrý a tak ďalej. Keď chcem zostrojiť útvar za pomoci priamok, prvá priamka, druhá priamka, tretia priamka, tak keď chcem, aby program chápal tento útvar ako trojuholník, musím si ho tiež vyznačiť nástrojom trojuholník alebo n-uholník. Pomáha mi program v tomto priesečníku, v tomto priesečníku, v tomto priesečníku. A teraz si môžem hrubšie vyznačiť. Keď sa jedná o nejasnosti, pýta sa, ktorý útvar priamku alebo trojuholník. Teraz to bol trojuholník, takže zvýrazníme trojuholník. Takže výsledný útvar sme hrubšie vyznačili, pomocné čiary môžeme skryť týmto posledným tlačidlom skry ukáž, takže táto priamka, táto priamka, táto priamka. Skryjeme, môžeme skryť aj body, tento bod, tento bod, tento bod. A keď ukážem na ukazovateľ, všetky sa skryli. Takže nám ostal len vyznačený útvar. No. Zostrojiť môžeme aj všeobecný n-uholník. Platí pravidlo, že posledný klik musí byť do počiatočného bodu. Takže napríklad nekonvexný, konvexný, opäť by sme ich mohli pomenovať. Takže to sú všeobecné. Konštrukcia pravidelných útvarov je jednoduchá, opäť v tomto nástroji. Pravidelný n-uholník. Prvý klik je stred, druhý je bod polomeru a teraz posúvaním do jednej alebo druhej strany zostrojujem konkávny alebo konvexný n-uholník. 7-uholník, 6, 5. Takže rovnostranný trojuholník, štvorec, pravidelný 5-uholník, 6-uholník, 7-uholník. Maximálne môžem zostrojiť 30-uholník. Viac už sa nedá. Takže zostrojíme si napríklad 6-uholník. Pravidelný. Ak chceme zistiť dĺžku strán, slúži nám na to v tomto tlačidle nástroj vzdialenosť a dĺžka. Vzdialenosť od tohto bodu k tomuto bodu. Opäť text si upravíme, aby sme ho mali tam, kde chceme. No a pri posúvaní, keď sme v neutráli týmto bodmi, všimnite si, že sa nám mení aj táto hodnota strany. Takže tu si môžeme nastaviť. Takže to je pravidelný 6-uholník. No teraz si ukážeme, ako zostrojíme rovnobežku a kolmicu. Takže najprv si zostrojíme priamku, ktorá je určená smernicou alebo 2 bodmi. Na konštrukciu rovnobežky používame tento nástroj, v druhom riadku rovnobežka. Rovnobežka s touto priamkou cez tento bod. Môžeme ešte jednu rovnobežka s touto priamkou cez tento bod a tieto sú určite rovnobežné.
kolmicu podobným spôsobom v prvom riadku, kolmica na túto priamku, cez tento bod, kolmica na túto priamku, cez tento bod. Keď chcem, aby program chápal, že tento útvar je obdĺžník, musím použiť nástroj N-uholník, pomáha mi zase v tomto priesečníku, v tomto priesečníku, v tomto priesečníku, v tomto priesečníku, ale máme N-uholník, musím sa vrátiť do prvého bodu. Môžem vyznačiť hrubšie, keď sa jedná o nejednoznačnosti, takže nám dá na výber, ja chcem tento N-uholník vyznačiť hrubšie a mám nejaký obdĺžník. Môžem napríklad aj vyplniť farbou tento N-uholník.